Pekne. Kiko. Dobre, Kiko. Dobre. Kiko. Dobre, Kiko. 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 Predklon. Choď, choď do neho, choď, neboj sa. Výbor, ešte, ešte ho napadá. Ešte, ešte choď do neho. Výborné. Že ma hočiť na zadku, nie? A to, to všetko väčšina decek robí. Oli, sávaj, utekaj, utekaj! A teraz Riefko! Táhneme opasť. Raj! A poď mu už. Poď, poď, poď. Pomôžte mu. Do neho býva, musíš do neho ísť. Poď hore. Poď býva, poď býva, poď. Ešte záber. Kiko. Oli. Poď býva, sama si, otoč. Mára zas. Ide za tebou pôjde, musíš ísť to ty. Vidíš, ako tá lopta ide. Buď idem do prvej, alebo cúvam. Brankár. Musíš ísť. Dobre, nevadí. Hráčov hneď, hráčov! To je odpíska. Podajte si ruky aspoň. Ruky podať! Ruky podať, všetci! Iba Mikinu zabera do kabíny.